Dobrý deň, prajem. Ja vás vítam na 20. zasadnutí Mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané v súlade s príslušnou legislatívou. Pozvánka aj s programom boli zverejnené na oficiálnom webovom sídle mesta, na úradnej tabuli, dostali ste to v podstate aj vy. Dnešný program má 15 bodov. Predtým, ako začneme, tak ešte by som zo slušnosti informoval, že ospravedlnení poslanci sú bez titulov, bez Adamkovič, Antálek, Durec, Gavačová a Gondár, s tým, že vlastne pani poslankyňa Durcová sa zrejme dostaví, alebo teda avizovala, že by mohla teoreticky prísť. Takže zatiaľ je nás 7 a môžeme teda pokračovať. Ako som povedal, program má 15 bodov. Ja by som dal hlasovať za program v takej zostave alebo v takej konštelácii, ako ste ho dostali. Kto je za? Všetci, ďakujem pekne. Spýtam sa, ak má niekto nejaký návrh doplniť alebo nejak upraviť program. Máme nejaký návrh? Ak nie, ďakujem pekne, takže pôjdeme vlastne podľa programu, ktorý sme dostali. Prešiel by som plynule k bodu číslo 2. To je voľba návrhovej komisie a overovateľa zápisnice. Do návrhovej komisie sú navrhnutí pani poslankyňa Kulíšková, poslanec Medňanský a poslanec Valenčík a za overovateľa zápisnice pani poslankyňa Lukáčová. Dal by som hlasovať, ak teda nie je nejaká iný návrh. Kto je za takýto návrh? Jednohlasne. Ďakujem pekne. Keďže dneska tu nemáme pani hlavnú kontrolorku, tu som zabudol povedať na začiatok, že ospravedlnila sa, dnes nebude, takže jej agenda vlastne z programu vypadla a budeme sa jej venovať na tom nasledujúcom zastupiteľstve. Takže by sme prešli na bod číslo 3 a to sú návrhy na riešenie majetkových záležitostí. Nech sa páči, pani Galbová. Takže ako prvé tu máme žiadosť o zriadenie vecného bremena pre žiadateľa Lukáša Čiernika a Michala Čiernika. Jedná sa o elektrickú prípojku na ulici 8. apríla. Materiál teda o zriadenie vecného bremena na pozemku 2369/1. Materiál bol prerokovaný v komisii pre výstavbu aj v komisii pre ekonomiku a majetok mesta. Komisie odporúčajú zriadenie vecného bremena s tým, že teda vecné bremeno bude odplatné. Ďakujem, nech sa páči, máme k tomu nejakú pripomienku. Ak nie, dal by som hlasovať za uznesenie, kto je za. Všetci jednoznačne, ďakujem pekne, schválili sme tento bod programu. Ďalej tu máme zriadenie vecného bremena pre pána Jána Durca. Na Papradi jedná sa o zriadenie vecného bremena, ktoré bude spočívať v práve uloženia vodovodnej prípojky. Znova, aj táto žiadosť bola prerokovaná v komisii pre výstavbu aj v komisii pre ekonomiku a majetok mesta. Komisie odporúčajú zriadenie vecného bremena s tým tiež teda, že vecné bremeno bude ako odplatné. Všetko? Ďakujem, nech sa páči, sú nejaké otázky alebo pripomienky. Ak nie, dal by som hlasovať, kto je za. Jednohlasne. Ďakujem, pekne schválené. Poďme ďalej. Ďalej tu máme teda žiadosť spoločnosti Filip o zriadenie vecného bremena na pozemku parcely registra C, parcelné číslo 613/2 a 613/X, ktorá teda bude doplnená po vypracovaní geometrického plánu. Vecné bremeno bude spočívať v práve umiestnenia nabíjacej stanice a uloženia elektrickej prípojky a práva vstupu za účelom opravy a údržby tejto prípojky.
Táto žiadosť bola prerokovaná v komisii. Komisia na svojom prvšom zasadnutí žiadala, aby žiadateľ doručil dopravné riešenie, všeobecné obchodné podmienky k užívaniu elektronabíjačky. Spoločnosť svoju žiadosť o tieto požadované doklady doplnila. Komisia sa s tým znova zaoberala a prišla k záveru, teda aj Komisia pre výstavbu, aj Komisia pre ekonomiku. Obidve komisie neodporúčajú schváliť zriadenie odplatného vecného bremena na spomínaných pozemkoch. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor pre vás. Ak nie sú žiadne otázky, dal by som hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Jednohlasne schválené. Ďakujem pekne. Ďalej tu máme žiadosť vlastníkov bytového domu 42/57B. Je to vlastne ten skelet s tým, že chcú vybudovať chodník na pozemku parcelné číslo 617/2 podľa toho, ako je to v nákrese. Chodník vybudujú na vlastné náklady a po vybudovaní ho odovzdajú mestu, čiže do majetku mesta. Žiadosť bola prerokovaná na Komisii pre výstavbu a aj Komisii pre ekonomiku a majetok mesta. Komisie odporúčajú schváliť časovo obmedzené vecné bremeno spočívajúce v práve vybudovania chodníka do času odovzdania dokončenia stavby do majetku mesta Stará Túra. S tým, že teda chodník musí byť vybudovaný podľa platnej STN a podľa stanoviska budúceho správcu technických služieb Stará Túra. Ďakujem. Nech sa páči, diskusia. Ak nemáme nič, žiadne otázky, tak by som dal hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Jednohlasne. Ďakujem pekne, schválený aj tento bod. Môžeme ísť ďalej. Ďalej tu máme teda návrhy na odpredaj a prenájom nehnuteľností. Hneď sa zastavím pri tejto žiadosti. Je bezpredmetné sa s ňou zaoberať, nakoľko je potrebné schváliť ju 3/5 väčšinou a nie je vás dostatok. Nebudeme. Dobre, čiže ako ďalšie tu máme, v minulosti si pán Podolán s manželkou z ulice Sasinkovej dali žiadosť, že si chcú odkúpiť časť pozemku 1563/1 a 1563/14. Tieto pozemky sa nachádzajú v susedstve ich rodinných domov, je to na ulici Sasinkovej. Žiadosť bola prerokovaná v komisiách. Komisie odporúčili neodpredávať teda túto časť, o ktorú majú oni záujem, ale preriešiť celú ulicu Sasinkovú a osloviť teda tých užívateľov tých pozemkov k vysporiadaniu. Oddelenie ekonomiky dostalo za úlohu vypracovať geometrický plán na odčlenenie pozemkov, tak aby teda tie novovzniknuté pozemky susedili s pozemkami vlastníkov tých nehnuteľností, teda ktoré využívajú na prístup. A ďalej sme dali vypracovať znalecký posudok na tieto novovzniknuté pozemky. Na základe týchto teda dokumentov bola žiadosť opätovne prerokovaná v komisiách a komisie odporúčajú schváliť odpredaj teda pozemkov, tých novovzniknutých, tak ako ich vidíte, s tým, že teda v prvom kroku bude zverejnený zámer, budú oslovení vlastníci nehnuteľností na ulici Sasinkovej, ktorých sa to týka, a teda už na základe ich vyjadrenia im bude ten pozemok odpredaný. Môžeme jednoduchou väčšinou, áno? Môžeme jednoduchou väčšinou. Áno, toto je len zámer, čiže tu stačí nadpolovičná väčšina. Dobre, nech sa páči, sú nejaké otázky? Ak nie sú, dal by som hlasovať. Kto je za návrh uznesenia,
tomuto bodu? Jednohlasne. Ďakujem pekne, schválený. Tento ďalší bod vlastne pokračuje k tomu predchádzajúcemu. Jedná sa o tie isté pozemky na ulici Sasinkovej, len teda v tomto prípade navrhujeme, aby bolo schválené zverejnenie zámeru na prenájom pozemkov. V prípade, že by niektorý z tých vlastníkov si ten pozemok nekúpil, tak by mu bol ponúknutý do nájmu a bola by s ním uzatvorená teda nájomná zmluva. Aby sme mohli v tom procese pokračovať, tak teda bude zverejnený aj zámer na prenájom tých pozemkov. Ďakujem. Máme nejakú otázku k tomuto? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia. Ďakujem pekne, jednohlasne aj tento bod sme schválili. Môžeme ísť ďalej. Čiže ďalej tu máme obchodnú verejnú súťaž na predaj pozemku parcelné číslo 440/1. Komisia v júni 2024 prerokovala žiadosť pána Medňanského, ktorý mal záujem o odkúpenie časti cca 399 m2 z pozemku parcelné číslo 440/1, ktorý sa nachádza na ulici Hlubockého. Komisia pre výstavbu zobrala na vedomie, beriem späť, oddelenie ekonomiky, komisie sa zaoberali touto žiadosťou, v tom júni 24 teda odporúčili, aby na odpredaj pozemku bola vypísaná obchodná verejná súťaž. Dali sme vypracovať geometrický plán, lebo ten teda pozemok je väčší, aby bol odčlenený len ten záber pozemku, teda, ktorý je vhodný na odpredaj. A teda boli pripravené podmienky obchodnej verejnej súťaže. Tieto podmienky prerokovala komisia pre výstavbu, tá ich zobrala len na vedomie bez teda nejakých pripomienok a komisia pre ekonomiku a majetok mesta odporúča schváliť podmienky obchodnej verejnej súťaže s tým, že teda minimálna cena bude 52,25 a obchodná verejná súťaž bude vypísaná na mesiac. Nech sa páči. Ak k tomuto bodu nemáme žiadne pripomienky, dal by som hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Ešte vás zastavím, pán primátor. Tuto je potrebné okrem teda schválenia tých podmienok navrhnúť 3 poslancov. Dobre, to môže potom teraz. Tu sa hlasuje teraz. Teraz? Je to 3 To je poslancov vlastne do komisie, hej? Do komisie, áno. To je vlastne súčasťou jedného uznesenia. Kto má záujem? Pán poslanec Pecho, pán poslanec Bunčiak a jednu dámu, pani poslankyňa Pilatová. Máme mena. Čiže môžeme to uzavrieť tak, teda, že ideme hlasovať o návrhu uznesenia, ktorý vidíme, hej, s tým teda, že hneď schvaľujeme aj členov za poslancov do výberovej komisie. Áno. S tým, že sú navrhnutí pán poslanec Bunčiak, pán poslanec Pecho a pani poslankyňa Pilatová. Máme nejaké nejasnosti? Nie? Čiže dal by som hlasovať, ak sme sa počúvali, ak sme rozumeli. Kto je za takýto návrh uznesenia? Skúste všetci, lebo nezdržujme sa. Hlasovanie. Teraz hlasujeme za tú komisiu alebo za celé uznesenie a súčasťou toho uznesenia je aj menný zoznam členov komisie za poslanecký zbor. Čiže, Ríško? Ja sa zdržím. Nemôžeš. Môže? 17? Môže? Bude nás 6 iba. Keď sa zdržia, že keď sa traja zdržia, čo sú navrhovaní. No však to pravím, že ja vás nechcem ovplyvňovať, ale ak sa niekto zdrží, tak v princípe neschválime uznesenie. Hej, ideme ďalej, ďalší bod, keď sa neschválí, ideme ďalej. Čo? Že keď sa to neschválí, ideme ďalej, nie, ďalší bod.
Čiže zdržal si sa, hej? Takže ešte raz prosím ťa, kto je za? Takže poďme ešte raz hlasovať, pardon. Takže kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? 1. Neschválili sme. Dobre, tento bod programu nebol schválený. Ideme na ďalší bod. A ako posledný bod tu máme návrh na zrušenie uznesenia 515/2024. Týmto uznesením bolo schválené zriadenie odplatného vecného bremena na pozemku parcelné číslo 521/2, ktorý je zapísaný v katastrálnom území Trenčianskej Biskupice a mesto tam má podiel 1/33. Vecné bremeno bolo schválené pre Západoslovenskú distribučnú. Západoslovenská distribučná nám oznámila, že spoločnosť Trenčianske vodárne a kanalizácie ako väčšinový spoluvlastník pozemku nepristúpi k uzavretiu budúcej zmluvy o zriadení vecných bremien, nakoľko v zmysle platnej legislatívy na pozemku nemôže byť zriadené vecné bremeno a uzavretie teda tej zmluvy je medzi mestom a spoločnosťou Západoslovenská distribučná bezpredmetné. Navrhujeme toto uznesenie zrušiť. Máme k tomu nejaké otázky? Ak nie, dal by som hlasovať za návrh uznesenia. Kto je za? Jednohlasne. Ďakujem pekne. Prijatý. Ďakujem pekne, pani Galtová. Prešli by sme k bodu číslo 4. A to je bod druhá etapa projektovej dokumentácie Stará Túra zóna Mierová podľa víťazného návrhu urbanisticko-architektonicko-krajinárskej súťaže. Kolegyne, kto sa ujme slova? Janka, pôjdete vy? Môžem toto? Dobre, ja by som to odprezentovala za Katku Robekovú, lebo toto je jej materiál. Druhá etapa projektovej dokumentácie Zóna Mierová. Ako si pamätáte, tak my sme už v podstate prechádzali prvou časťou, kde sme mali odsúhlasenú sumu na návrh štúdie. Chcem vám odprezentovať teda, ako to vyzerá. Štúdia vychádzala z víťazného návrhu urbanisticko-architektonické krajinárskej súťaže, kde cieľom bolo vytvoriť aktívny a atraktívny priestor s výrazným zastúpením zelene s ohľadom na verejný priestor, klimatické opatrenia. Brali sme do úvahy aj vodný tok, kontext obytnej a pešej zóny a bol tam teda ten braný do úvahy aj ten dopyt po doplnkových funkciách a službách a priestorové nápojenie na okolie. Krajinné riešenie pri bytovej výstavbe bolo navrhnuté, alebo respektíve architekti navrhli zrastlú zeleň, ktorá zeleň v podstate tvorí výraznú časť celého toho nášho projektu a tu sa bere hľadisko na estetický a kompozičný charakter, kde sa tuto v podstate odvolávame na pôvodné karpatské dubovo-hrabové lesy a jelšové lesy. Ďalšia časť v strede v podstate tej zelenej plochy bolo odvolanie na pôvodné sady, ktoré sa nachádzali tu na Starej Túrej, kde by sa ovocné sady v také menšej miere odzrkadlili. Budú vybrané druhy jabloní a hrušiek po konzultácii s HKV Biele Karpaty. Ide o nejaké staré odrody, ktoré sa tu kedysi nachádzali. Pri potoku, to je z tejto strany, máme nejakú tú zrastlú zeleň momentálne.
je v takom stave, ako vidíme, respektíve v reále. Možno sa tam bude nejaká časť z toho dávať dole, tie poškodené časti, kde potom sa bude náhradná výsadba dávať. Po krajoch sú plánované ovocné kry, maliny, černice a rôzne variácie. V tejto časti obytnej zóny a tu najbližšie pri potoku sa počíta so záhonmi a lúkami, kde riešime ešte aj tu pri trafostanici, kde sa v podstate bude rozvíjať tá biodiverzita, trávnik bude z časti kosený, z časti bude divoká lúka a záhony budú v takej podobnej variácii, ako v podstate už vieme, že tam je kvetinárstvo, kde má nejaké ten základ tých trvaliek, tak aby to nebolo nejaké strakaté, tak budeme v tej línii odrážať aj trvalkovú výsadbu. Ako vidíte, príklad modro-fialovo-biela kombinácia. Tie priestory, kde bude v podstate trávnatá plocha, budú dotvorené tak, aby mohli tu obyvatelia aktívne tráviť svoj voľný čas, napríklad voľné pohodenými stoličkami, húpacími sieťami, aby celý ten priestor vytváral tú oddychovú atmosféru. Takisto sa v tomto priestore, alebo respektíve popri tomto priestore rieši aj potok a pobytová zóna popri potoku, pobytové schodiska. V rámci návrhu sa teda nachádza veľké množstvo spôsobov, ako možno tráviť svoj voľný čas. Tu vidíme zbližšia tú zelenú plochu a tu v podstate architektonické riešenie tej budovy, kde je priamo napojená tá zelená plocha na tú budovu z každej strany, aby sa dalo v podstate, aby bol prepojený celý ten priestor. Vidíme bližšie kancelárie, to je len návrh, že čo by tu teda mohlo byť. Tie priestory. Moment, takto. Ešte. A toto je ešte vizualizácia tých priestorov, aby ste si to vedeli predstaviť. To sú tie záhony, o ktorých sme hovorili pred tou budovou, zeleň, ovocné stromy. No a celý tento priestor, tak ako sme už spomínali v predchádzajúcich častiach, je to o tom, že my sme začali návrhom zmluvy, kde bolo vyčlenené 10 800 eur, ale podľa zmluvy sú ďalšie časti, ktoré teda, ak chceme prísť úspešnému koncu, ďalšia je teda dokumentácia pre územné rozhodnutie, skrátke DUR, potom je dokumentácia pre stavebné povolenia v realizačnej podrobnosti a Dčko, to je zmluva ako spolupráca pri realizácii dozdaní diela. Teraz je podstatné, keďže sme už začali ten návrh zmluvy, aby sme pokračovali dokumentáciou pre územné rozhodnutie v sume 25 800 eur, aby sme sa dostali do ďalšej časti povoľovacích procesov a ak bude teda nejaká výzva, aby sme sa mohli do nej zapojiť. To je časť B a potom budeme potrebovať ešte aj časť C, keď bude dorobená táto. Tam máme projekčnú časť 100 600 eur. Aby ste teda vedeli, že toto sú ďalšie kroky. 10 000 bolo za toto, čo už máme spravené. Teraz potrebujeme uvoľniť financie 25 800, aby sme sa dostali na dokumentáciu DUR. A ďalší krok bude teda 106 800. DURka je zabezpečenie projektovej prípravy pre územné konanie, vypracovanie dokumentácie, prikladanie k návrhu na vyjadrenie územného rozhodnutia a prerokovanie s dotknutými orgánmi za účelom vydania územného rozhodnutia. To je v tej sume.
aby ste si vedeli predstaviť, čo je vlastne tá dúrka. Toľko odo mňa všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, váš priestor. Na otázky, prípadne pripomienky nejaké. Možno malý komentár z mojej strany. Je to vlastne nejaký proces, ktorý sa rodí. A ideme v intenciách toho, čo teda bolo vysúťažené. Naposledy to bolo stretnutie, neviem, kedy to bolo, s pánom architektom Stecom, kde vlastne prebehla diskusia, ako je to pripravené, prípadne ďalšie možno vstúpiť do toho, ktoré by tú zónu zdokonalovali aj z toho nášho pohľadu. Je to stále živé, tá diskusia prebieha. Diskusia o tom bola aj na komisii stavebnej, kde sa vlastne živo o tom diskutovalo. Každopádne ideme v intenciách toho, čo je v rámci zmluvy, to znamená tie 4 body A, B, C, D a ako povedala Janka, v princípe sme v rámci toho bodu 2, respektíve Bčka, to je dokumentácia pre územné rozhodnutie a o tom vlastne by sme mali dneska hlasovať, aby sa ten proces mohol posúvať ďalej. Čiže ak nemáte otázky žiadne k tomuto, tak by som dal hlasovať. To je za návrh uznesenia. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? 2, čiže neschválili sme tento podprogramu. Janka, ďakujem pekne. Dobre, takže rozpočtové opatrenie, čo k tomu bude? Potom si povieme, keď budeme pri danom bode. Ďakujem pekne. Prešli by sme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5. A to je informácia o aktuálnom hospodárení mesta. Jaro, nech sa páči. Nie. Žiadosť o finančnú dotáciu. Tam je nová pozvánka. To sme dneska menili. Tak to ste mali povedať na začiatku, keď sme schvaľovali. On bol nasvietený. Toto je nové. Ale ja som hovoril o tom, čo dostali kolegovia. Aj kolegovia dostali už upravenú pozvánku. Kedy? Dneska. Dobre. Prepáč. Dobre, takže bod číslo 5. Žiadosť o finančnú dotáciu pre cirkevný zbor Evanjelickej cirkvi Abdulského vyznania na Slovensku Stará Turá. A to... Takto, ak chce niekto rozprávať, poprosím každého k tomuto mikrofónu, kvôli kamerám. Nemusí? Poslanci nie, len... Aha, dobre, OK. Takže vlastne, aby ste mali predstavu, Evanjelický cirkevný zbor v Starej Turej by chcel požiadať o dotáciu 5 000 eur na kúrenie, ktoré by malo byť vlastne v celkovej hodnote 45 000 eur. A to z dôvodu toho, že nie je samostatne schopný toto kúrenie zafinancovať. Je to z dôvodu aj toho, že to kúrenie, ktoré sa tam momentálne nachádza, je v stave, že v kostole je skôr zima ako teplo. Chodia tam predovšetkým vlastne starší obyvatelia tohto mesta. Myslím si, že tento kostol sa využíva vlastne na aktivity nie len cirkevného zboru, ale boli tam vlastne aktivity aj, čo sa týka sestier rojových, to znamená, že aktivity ľudí, ktorí sa v tomto meste narodili alebo pôsobili. Keďže vlastne tieto finančné prostriedky nie je možné získať samostatne, a snaha je o to, bolo vlastne vyhlásená zbierka, čiže čiastočne zbor získal tieto peniaze aj z týchto zdrojov.
snažíme sa vlastne získavať peniaze aj z ďalšie. To znamená, že to kúrenie je rozetapované, myslím, že ak sa nemýlim, na 3 časti. A teda jednou, keďže teda nie je možné získať tie peniaze veľmi jednoducho, ale teda snaha je v blížiacim sa aj zimným obdobím, aby aspoň čiastočne to kúrenie bolo možné zrealizovať, tak vlastne cirkevný zbor preto vlastne požiadal mesto o dotáciu vo výške 5 000 eur. Momentálne aj v ekonomickej komisii bolo odsúhlasené táto dotácia, takže aj kolegov by som poprosila, ak by teda boli takí dobrí a tiež schválili túto dotáciu. Neviem, či nejaké otázky? Ďakujem pekne. Poslanci, máme nejakú pripomienku? Ak nie, nech sa páči, Jaro. Ak dovolíte, keďže tu nie je predseda finančnej komisie, rád by som ešte podotkol, že materiál prešiel cez finančnú komisiu. Finančná komisia odporúčala tento materiál do zastupiteľstva a zapracovať aj tú sumu 5 000 eur do rozpočtového opatrenia. Takže to je pre vašu informáciu. Ďakujem. Ďakujem. Čiže keď nemáme z radou poslancov žiadnu... Áno, nech sa páči, pán poslanec Pecho. Chcem sa spýtať kvôli tomu, že som nebol na finančnej komisii, nemohol som sa tam dostaviť, takže či pri tej debate, vzhľadom k tomu, že teda evanjelická cirkev vo viacerých veciach zrejme bude našim partnerom, čo sa týka toho, že nejaké pozemky v meste vyriešiť a podobne, či tam tá téma bola otvorená a či teda zo strany cirkvi je tá spolupráca taká akože dobrá, tak by som povedal, že z našej strany asi je a teraz, že či tam nejaká takáto téma zaznela a aká bola na mňu reakcia. Ak je to otázka na mňa, bol tam Jaro. Ja sa priznám, pri tomto bode som nebol prítomný na komisii, ale vo všeobecne si môžem povedať, že spolupráca s evanjelickou cirkvou, s pánom farárom, s pani farárkou, ale so všetkými činovníkmi je veľmi dobrá. Je veľmi korektná, je veľmi ústretová. V princípe, či už sa jedná o ich aktivity vo vzťahu k mestu, alebo keď mesto chce robiť nejaké aktivity, tak sú veľmi ústretoví. Takže ja si myslím, že aj do budúcna pri tomto nastavení je tam veľký potenciál k tomu, aby sme zdieľali spoločné aktivity, aby sme to mesto rozvíjali. Takže na otázku, či do budúcnosti, ale aj v súčasnosti, ja to vnímam veľmi pozitívne. Spolupráca s nimi je fakt veľmi dobrá. Nech sa páči, Jarka Antalová ešte. Ja som prišla v závere tej diskusie a bola tam táto téma ohľadne výmeny pozemkov. Detaily ale neviem, ale rozoberali to tam a avizovali, že bude nejaké pracovné stretnutie k tomuto, vzhľadom teda aj na to, že sa tam plánuje parkovanie pozdĺžné, alebo neviem aké. A že teda bude sa táto debata otvárať a bude sa komunikovať. Prebehlo to na komisii, len ja som prišla až v závere, takže detaily neviem. Čiže áno, ak sa bavíme teda o pozemkoch, ak ste, Petr, mierili tam, tak tá debata tu prebehla asi pred 2 rokmi. Jedná sa o pozemky, ktoré sú hore na Štefánikovej ulici. Tam má evanjelická cirkev nejaké pozemky. Súviselo to s našimi predstavami vlastne o budovaní tej hornej časti Štefánikovej ulice. Ale sme sa vtedy bavili aj o tom, teda, že čo s pozemkami pred samotnou farou, ale aj medzi pozemkom cirkevným, ktorý je vlastne, na ktorom je kostol, a medzi tou škôlkou, tam, kde tá predajná nábytku, tam je taký pás, ktorý má tiež cirkev. Takže prebehlo to a to chcem povedať, ten princíp, aby som sa moc nerozprával, sú náchylní počúvať, sú náchylní diskutovať a samozrejme dá sa rozprávať o týchto veciach. Takže tá debata už prebehla a áno, ako povedala pani prednostka, tak zrejme prebehne ďalšia takáto diskusia. Dobre, ak nemáme nič k tomuto bodu, tak by som dal hlasovať. Kto je za návrh uznesenia k tomuto bodu, tak ako je prednesený? Nie je to proti? Zdržal sa hlasovania? Čiže jednohlasne sme schválili tento bod programu. Takže teraz pôjdeme po tom správnom
poradí. Prejdeme na bod číslo 6 a to je teraz aktuálna, alebo informácia o aktuálnom hospodárení mesta, takže nech sa páči, Jaro. Nebudem nejako prílišne rozoberať. Poprosím excelovskú tabuľku so stavom finančných prostriedkov na bankových účtoch. Takže k dátumu 3.9.24 sme na našich bankových účtoch evidovali sumu 928 503 eur. Dobre viete, že niektoré z tých bankových účtov sú tam finančné prostriedky, ktoré sú viazané. Nebudeme hovoriť, ktoré vidíte ich na tabuľke, takže celkové dispo bolo 813 280. Pozastavil by som sa pri hlavnom účte Slovenskej sporiteľne, kde vidíte zostatok 388 112 eur. Pardon, áno, dobre. A pod tým je vlastne rezervný fond vo výške 24 815 eur. Tak ten rezervný fond v skutočnosti je ponížený o vklad, ktorý sme zrealizovali do trežury obchodov. V skutočnosti z rezervného fondu išla čiastka 830 000 a potom nižšie ten predposledný účet v tej vrchnej časti excelovskej tabuľky, tam vidíte exekučný účet lomené environmentálny fond, tam je zostatok 525 eur, ale v skutočnosti odtiaľ išlo suma 370 000 takisto do trežury obchodov, preto ten zostatok len vo výške 525 eur. To znamená, v trežury obchodoch máme momentálne viazanú sumu 1 200 000. Neskôr sa dostaneme vlastne aj podrobnejšie k tým trežury obchodom. Potom by som poprosil tabuľku s ostatkou nesplatených častí úverov k 3.9.24. Takže z počiatočnej výšky úveru 8 444 000 evidujeme zostatok k 3.9. sumu 6 994 000. To znamená, za celé to obdobie, ako máme tie úvery, sme zaplatili zatiaľ 1 450 000. Poprosím tvorbu čerpania rezervného fondu. Keď pôjdeme na samú spodnú časť tej tabuľky, je tam dopísaná suma, aspoň dúfam, že je to v tejto, áno, vidíte to tam, 854 815,26. To je vlastne skutočná výška rezervného fondu, ale ako som povedal, suma 830 000 bola použitá do trežury obchodov, takže len pre vysvetlenie, ale skutočná výška rezervného fondu je tá, čo vidíte vlastne v tom pravom dolnom rohu. 854 815 eur. Môžeme prejsť na trežury obchody. V trežury obchodoch uvádzame v tej spodnej časti rok 2024. Vidíte tam sumu 1 200 000. V podstate my uvádzame stav tých účtov k 3.9., ale tuto sme už vlastne uviedli aj ten posledný trežury, ktorý bol zrealizovaný 11.9. To znamená, tie peniaze, ktoré tam vidíte, vo výške 5753, my ich ešte na účte nemáme, ale pokiaľ dodržíme všetky podmienky toho obchodu, tak tieto peniaze k 31.10. naozaj zinkasujeme. Tým pádom vlastne sa dostaneme v trežury obchodoch na brutto sumu 31 369 eur a samozrejme po odpočítaní dane, ktorú nám banka musí zrážať, tak vlastne suma vo vyjadrení netto by bola 25 409 eur. No a nakoniec tu máme stav podielových daní. Táto tabuľka nie je aktualizovaná, pretože 21.9. nám na účet pristala suma 314 890 eur. Tu tam ešte nevidíte. Poprosil by som ešte tú nižšiu tabuľku, ak by bolo možné. V hornej, alebo tá horná tabuľka, vlastne tam je porovnanie skutočne prijatých súm zo štátu v porovnaní s minulým rokom, ale táto spodná časť tabuľky, alebo tá spodná tabuľka, tu vlastne uvádzame porovnanie naplánovaných súm s tým, čo skutočne akože zinkasujeme.
A ak si všimnete, tí, čo si pamätáte, tak vlastne na minulom zastupiteľstve táto suma plánovaná bola vo výške 4 100 000. Na odporúčanie finančnej komisii, nakoľko teda štát avizuje, že tie podielové dane skutočne do konca roka potečú v nižšej sume, tak tú sumu sme upravili zo 4 100 000 na 3 984 000. A vlastne uvidíme teda, ako sa to bude vyvíjať, to skutočné inkaso do konca roka, ale na túto sumu by sme sa naozaj mali dostať. Toto, čo vidíte potom, vlastne rozdiel kumulatívov medzi plánom a skutočnosťou, tak tu evidujeme prepad inkasa podielových daní o 42 000, ale po predvčerajšom inkase vlastne sa tento kumulatív znížil na sumu 27 892 eur. No tak v podstate suma podielových daní oproti rozpočtovanej sume bude upravená v rozpočtovom opatrení, to za chvíľku uvidíte v ďalších materiáloch, o sumu 116 000. To je od mňa všetko. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pýtajme sa, ak máme nejaké otázky. Ak nie sú, tak by som dal hlasovať o návrhu uznesenia k tomuto bodu. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem. Schváľujem tento materiál. Poďme na ďalší bod. A to je návrh rozpočtových opatrení a prehľad z realizovaných rozpočtových opatrení k 6. zmene rozpočtu mesta pre rok 2024. No, ak dovolíte, začal by som netradične. Poprosím tú tabuľku na 71. strane tohto materiálu. Je tam vlastne rezumé alebo taká rekapitulácia nášho rozpočtu v príjmovej výdavkovej časti. Ešte kúštik nižšie. Ešte, už byla len jedna strana. Tak, toto je ono. A ešte kúsok nižšie. Takže, ďakujem. Tých rozpočtových opatrení predkladáme naozaj veľmi veľa. K tomuto mestskému zastupiteľstvu je ich 22. Veľká časť z nich prešla finančnou komisiou, ale značná časť vlastne finančnou komisiou neprešla, nakoľko materiály sa doupravovávali vlastne až do poslednej chvíle. Tuto vás chcem vlastne upozorniť, že pokiaľ schválite všetky rozpočtové opatrenia, ktoré navrhujeme, tak sa dostaneme na výsledok rozpočtového hospodárenia, by mal byť potom 1973 eur. Je to pokles oproti 5. zmene rozpočtu o 45 134 eur. Teraz dôvod, prečo vlastne sa táto suma tak ponížila. Ad 1 v príjmovej časti, tým, že teda vlastne sme vypracovali monitorovaciu správu, kde sme rozanalizovali jednotlivé položky rozpočtu ad 1 v príjmovej časti, ad 2 vo výdavkovej, tak vlastne v tej príjmovej ad 1 aj na základe odporúčania finančnej komisie, ale teda aj z vlastnej iniciatívy, poupravovali sme všetky položky, kde jednoducho už je rozhodnuté, že položky boli naplnené a v tom riadku rozpočtu už do konca roka žiadne plnenie nebude. Takže tam, keď sme vedeli presnú sumu, tak úplne presnú sumu sme dali do rozpočtového opatrenia. A ad 2, nakoľko Rada pre rozpočtovú zodpovednosť uviedla už, tak dá sa povedať, približnú sumu podielových daní, ktoré zinkasujú mesta do konca roka, tak ako som už hovoril v predchádzajúcom bode, tak podielové dane išli o 116 000 dolu. No a upravili sme samozrejme potom aj ostatné dane, miestne dane, to znamená tuhý komunálny odpad a takisto aj daň z nehnuteľnosti, daň za psa a všetky ostatné.
na základe skutočne vyrúbených daní. To znamená, že keď sa zostavoval rozpočet pre rok 2024, vychádzali sme z nejakých upravených sadzieb, z počtu daňovníkov a proste zo všetkých tých vecí, ktoré vplývajú na výšku dane. Ale viete, realita je potom vždy trošku iná, pretože napríklad pri daní u psov sa nám stalo, že ako náhle sme zavizovali teda rapidné navýšenie ako tohto poplatku, tak hneď v januári okolo 40 psov bolo odhlásených z evidencie, takže tam došlo k takému dosť veľkému prepadu oproti rozpočtovanej čiastke, takže vyrúbené bolo podstatne menej. Takisto pri niektorých tých ostatných daniach a pri poplatku za komunálny odpad, tak vlastne tieto sumy v rozpočte sme poupravovali podľa toho, čo bolo skutočne vyrúbené. Dobre, preto tie úpravy v príjmovej časti a dosť taká ako významná suma, ktorá nám vypadla z príjmovej časti kapitálových položiek, tak je položka, ktorá sa týka predaja pozemkov. Tam sme mali rozpočtovanú čiastku 45 000. Žiaľ, pol roku sme zinkasovali len niečo okolo 800 eur, takže je zbytočné, keďže ten predpoklad do konca roka je taký, že pravdepodobne nepredáme už žiaden pozemok, tak takisto túto položku sme znížili. Vo výdavkovej časti rozpočtu sme takisto zohľadňovali vlastne potom výsledok monitorovacej správy, rovnako ako v príjmovej časti, tak aj vo výdavkovej, kde sme vedeli, že položky sú už naplnené, do konca roka sa plniť nebudú, tak vedeli sme presnú sumu, pokiaľ sa nezhodovala s rozpočtovanou čiastkou, všetko sa poupravovalo. Takže ak dovolíte, išiel by som už priamo na tie rozpočtové opatrenia. Takže ako som povedal, je ich 22. Budem sa snažiť to nejako tak zostručniť, beriem ohľad na vaše malé deti. Takže keby náhodou sa vám zdalo, že idem veľmi rýchlo, kľudne ma, dobre, potom trošku zahaltujte. Takže prvé 3 rozpočtové opatrenia podpísal pán primátor a vlastne vy ich beriete len na vedomie. Ide o rozpočtové opatrenie číslo 34, ktoré sa týka príspevku na Ukrajincov. V podstate ako na príjmovej, tak na výdavkovej časti rozpočtu máme rovnakú sumu, 32 650. Z tohto titulu vlastne toto rozpočtové opatrenie nemá vplyv na výsledok rozpočtového hospodárenia. Ďalšie rozpočtové opatrenie 35. Ide o projektovú dokumentáciu k akcii Lávky cez potok Trstie, kde presúvame vlastne z položky 8.2 sumu 1898 na položku 1236 rovnakú sumu. Takže vlastne ani toto rozpočtové opatrenie nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie. A posledné, ktoré podpísal pán primátor a vám sa dáva na vedomie, je rozpočtové opatrenie číslo 37, kde v rámci podpory investičnej akcie podpora cestovného ruchu navyšujeme výdavky o 40 eur. Všetky tieto 3 rozpočtové opatrenia prešli finančnou komisiou. Finančná komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu zobrať tieto 3 rozpočtové opatrenia na vedomie. Má niekto nejaké otázky? Návrh uznesenia. Ak nemáme žiadne otázky, tak by sme mali hlasovať. Kto je za návrh uznesenia k tomuto bodu programu? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Schválený tento bod programu. Môžem pokračovať? Nech sa páči, áno. No, ostatné rozpočtové opatrenia už sú vyložené vo vašej právomoci. Sú tu rozpočtové opatrenia, kde ad jedno využívame možnosť presunu, navýšenia príjmov, výdavkov, úpravy príjmov a tak ďalej. To vám všetko podrobne rozoberiem.
A z týchto rozpočtových opatrení zhruba polovica prešla finančnou komisiou, ďalšia nie. To, čo prešlo finančnou komisiou, ja vám poviem, všetko ostatné už je zbytočné potom hovoriť dobre, takže pri tom poslednom vás upozorním, že tie ostatné, ktoré pôjdu, tak finančnou komisiou neprešli. Takže rozpočtové opatrenie číslo 30, je to rozpočtové opatrenie, ďakujem. Prepáčte. Ide o presun položiek, a to z programu 3.1 v sume 540 €. Ide o vlastne položku, ktorá je nazvaná náplne do tlačiarne a kopírok, na položku 3.1, ale ekonomická klasifikácia 636 označená ako nájomné za nájom. O čo ide? Ide o to, že v podstate my využívame nejaké služby, nejaké firmy, od ktorej si prenajímame reprografické zariadenie Toshiba eStudio 3040C, ale toto zariadenie už začína byť proste, už je morálne zastaralé, takže potrebovali by sme ho nahradiť nejakým iným novším a z tohto dôvodu potrebujeme presunúť vlastne túto čiastku 540 € na položku, ktorú som hovoril, nájomné za nájom. Hej, ako tam sa zvýši ten nájom o tých 540 € a berieme to z programu náplne do tlačiarne ako pírok. Toto rozpočtové opatrenie nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie a stanovisko finančnej komisie je pozitívne, to znamená odporúča schváliť. Máme k tomu nejakú otázku? Ak nie, poďme hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Tak dobre vidím všetci, takže môžeme ísť ďalej. Ďakujem pekne. Ďalšie rozpočtové opatrenie číslo 31 je takisto presun z položky 3.3, ekonomická klasifikácia 637 služby na položku, na podprogram 4.4, ekonomická klasifikácia 637, ide o sumu 660 €. Prečítam v krátkosti dôvodovú správu. Pre rok 2024 bola plánovaná výroba a odvysielanie 4 zo 6 videozáznamov. Viete, že aká situácia bola pri zostávaní rozpočtu pre rok 2024, že šetrili sme tam, kde sa dalo, ale pán Miklovič našiel zdroje financovania, takže z tých plánovaných 6, alebo teda pôvodne 4, tak by sme sa znova vrátili na tých 6, ale potrebujeme teda presunúť tých 660 €. Toto rozpočtové opatrenie bolo prejednané vo finančnej komisii. Finančná komisia odporúča zastupiteľstvu schváliť. OK, ak nemáme otázky, asi nie. Dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia. Ďakujem pekne, schválené. Máme ďalšie presunové rozpočtové opatrenie číslo 32. Ide o sumu 500 €. Presúvame ju z 13.1.2, prvok lekárske posudky, na 13.1.3, prvok jednorazové dávky. Ide vlastne o zvýšený záujem o využívanie prepravu občanmi, seniormi, a vlastne tá rozpočtovaná čiastka vo výške 1000 € je nepostačujúca. Ten záujem je naozaj dosť značný, tak potrebujeme vlastne navýšiť túto položku v rozpočte o 500 €. Zdroje sa našli v 13.1.2. Toto rozpočtové prešlo finančnou komisiou, vplyv na rozpočet tam nie je žiadny a finančná komisia odporúča zastupiteľstvu schváliť toto rozpočtové opatrenie. Nemáme otázku žiadnu. Ak nie, hlasujeme, kto je za. Myslím, že všetci. Ďakujem pekne. 33. rozpočtové opatrenie navyšujeme ako na strane príjmov, tak na strane výdavkov sumu 1000 €, takže nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie. V podstate na strane príjmov vlastne došlo k navýšeniu ekonomickej klasifikácie 222, to znamená pokuty, penále, iné sankcie,
a na 5.1 jednotke by sme vlastne chceli navýšiť rozpočet pre zabezpečenie výstroje pre mestskú políciu. Nemá to vplyv, toto rozpočtové, na celkové rozpočtové hospodárenie. Rozpočtové opatrenie prešlo finančnou komisiou, finančná komisia odporúča schváliť. Máme nejaké otázky? Ak nie, dal by som hlasovať. Kto je za? Všetci, ďakujem pekne, schválené. 36. Navyšujeme na strane príjmov sumu 5 000 eur, na strane výdavkov sumu 5204 eur. To znamená, že výdavky máme vyššie ako príjmy, takže vlastne toto rozpočtové opatrenie bude mať vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie, nakoľko sa ponižujú, alebo respektíve nakoľko teda výdavky sú vyššie, tak celkové rozpočtové hospodárenie sa znižuje o sumu 204 eur. O čo ide? Ide o projekt Zeleň pri detskom dopravnom ihrisku, ktorý má vlastne dve etapy. V prvej etape vlastne potrebujeme prostriedky vo výške 2590 eur. Spolúčasť mesta tam tvorí 90 eur. A vlastne ten druhý projekt, tá druhá etapa je dažďová záhrada a tá je v sume 2614 eur, spolúčasť tam je 114 eur. Takže toto rozpočtové opatrenie má vplyv na výsledné hospodárenie, 204 eur sa ponižuje, ale prešlo finančnou komisiou a komisia odporúča schváliť toto rozpočtové opatrenie. Ďakujem. Nejaké otázky? Ak nie, poďme hlasovať. Kto je za? Všetci. Ďakujem pekne, schválený. Rozpočtové opatrenie číslo 39. Presúvame 1000 eur z podprogramu 3.1 na podprogram 15.2. O čo ide? Ide o vzdelávanie zamestnancov, absolvujeme rôzne školenia, kurzy a tak ďalej, takže tá rozpočtovaná čiastka v sume 4000 eur je nepostačujúca, lebo teraz pred koncom roka, viete, už sú avizované aj zmeny zákonu, takže by sme potrebovali ešte dofinancovať vo výške aspoň 1000 eur. Rozpočtové opatrenie tým, že vlastne ide o presun z jednej položky rozpočtu na druhú, tak nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie. No a stanovisko finančnej komisie je, že odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ak nie je žiadna otázka, tak prejdeme k hlasovaniu. Kto je za návrh uznesenia? Všetci. Ďakujem pekne, schválené. Ďalšie rozpočtové opatrenie 40. predkladá inžinierka Robeková. Ide o sumu 25 800. Táto suma vlastne predstavuje náklady na zabezpečenie dokumentácie pre územné rozhodnutie a ide o úpravu priestoru medzi ulicou Mierovou a SNP a bytovým domom číslo 5. Toto rozpočtové opatrenie ale navyšuje výdavky v projekte 1244 o sumu 25 800 a bude financované, navrhujeme, z rezervného fondu. To znamená, že vlastne vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie tam nebude žiadny, ale o sumu 25 800 sa vlastne poníži stav rezervného fondu. No, rozpočtové opatrenie prešlo finančnou komisiou. Počkajte. Pardon. Nie. Toto rozpočtové neprešlo finančnou komisiou, ale... Jarko, ale takto skočím do toho, zámer sa teraz neschválil, teraz na zastupiteľstve. Aha, takže vlastne... Nechcem do reči, ale bod predtým bolo teda, že vlastne nebolo schválené to uznesenie. Áno. Na to, aby sa to spracovalo. Tak v takom prípade vlastne toto rozpočtové asi nemá ani význam. No nie, lebo... To zámer neprešiel. Áno.
Dobre, toto rozpočtové opatrenie je uvedené v tej excelovskej tabulke, takže vlastne my ho stadiaľ vymažeme. Ja si tu píšem, že vlastne ako by ani nebolo predložené, ospravedlňujem sa. Takže ďalšie rozpočtové opatrenie je rozpočtové opatrenie číslo 42. Obdobne, ako som pred chvíľou povedal, toto rozpočtové opatrenie je tiež navrhnuté vlastne k čerpaniu z rezervného fondu. Ide o sumu 45 529,56 eur. Ide o investičnú akciu solárny cykloprístrešok s nabíjacou stanicou pre elektrobicykle. A toto rozpočtové opatrenie, alebo respektíve táto investičná akcia už vám bola odprezentovaná na zastupiteľstve a máme vlastne váš súhlas k tomu, že túto investičnú akciu, keď už budeme vedieť konkrétnu sumu a všetky veci okolo toho spojené, tak že môžeme zaradiť do rozpočtového opatrenia, tak sme ju zaradili. A keďže ide o čerpanie z rezervného fondu, tak rovnakú sumu máme na strane príjmov, rovnakú sumu na strane výdavkov, takže na celkové rozpočtové hospodárenie toto rozpočtové opatrenie vplyv nemá, ale odoberie nám tieto prostriedky z rezervného fondu. Pri tomto rozpočtovom opatrení sa budú musieť prijať dve uznesenia, ktoré potom vlastne uvidíte na tabuli. Dobre, nech sa páči. Máme k tomuto bodu nejaké otázky, pripomienky? Ak nie, tak by sme hlasovali o tom prvom návrhu uznesenia. To je otázka teda, že to je tá výška, tých 45 000. A potom by sme hlasovali o tom teda, že súhlasíte s tým, že sa to uvoľňuje z rezervného fondu na tento účel. Takže poďme hlasovať. Aha, nech sa páči. Tá suma, ona vznikla súťažou, alebo... Janka, nech sa páči. Nejak si to tam podajte mikrofón a skúste. Áno, tak ako bolo dohodnuté, po tom uznesení prvom my sme vyhlásili verejné obstarávanie. Do verejného obstarávania sa prihlási traja záujemcovia, kde najnižšou sumou bol práve tento za tých 45 280 14 centov. A 23. bolo to ukončené to verejné obstarávanie, alebo 17.9. bolo ukončené, pardon. A hneď na základe toho, keď sme mali teda overené všetky tie veci, že spĺňa podmienky tak ďalej, tak sme dali sumu do toho rozpočtového a rozpočtové sme spravili. Tak ako sme sa dohodli v podstate na predchádzajúcom zastupiteľstve, že rozpočtové dáme až vtedy, keď budeme mať vysúťažené. Hej. A ešte pre istotu otázka, že vlastne táto suma odíde, potom jedného dňa sa refunduje iba minus nejakých 2900 eur spoluúčasť. Áno. Bude... OK, ďakujem. Ďakujem. Máme ešte nejakú otázku k tomu? Ak teda nie, tak by sme išli hlasovať o tom prvom uznesení, ktoré tam máte nasvietené. Dal by som hlasovať, kto je za. Myslím, že všetci. Ďakujem pekne. A to druhé teda je o tom, teda, že súhlasíme s uvoľnením tejto sumy z rezervného fondu. Hlasujeme, kto je za. Ďakujem pekne všetci. Schválený tento bod. Nech sa páči, Jaro. Ďalšie rozpočtové 43. Ide o presun sumy 3000 eur z prvku hasičské zbrojnice P3 jednotka na prvok zasa hasičské zbrojnice, ale všimnite si, sú tam iné klasifikácie zo 635 oprava hasičských zbrojníc na 632 energie, voda a komunikácie. Ide naozaj vlastne o potrebu navýšenia sum za energie, nakoľko došli vyúčtovacie faktúry za rok 2023, ktoré boli teda akože dosť vo významných sumách a vlastne tá rozpočtovaná čiastka, ktorá je na tom programe, na tom prvku,
5.3.1 a ekonomickej klasifikácii 6.3.2 je nepostačujúca, takže presúvame 3 000 eur z jednej položky rozpočtu na druhú. Vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie je 0. No a toto už je vlastne rozpočtové opatrenie, ktoré už neprešlo finančnou komisiou a následne všetky ostatné budú rovnakého typu, takže vlastne tieto rozpočtové vznikli až po finančnej komisii. Takže, ak sa chce niekto niečo spýtať. Pýtam sa, možno máme nejaké porovnanie, že koľko to je elektrika, áno? Elektrika. Neviem presne, za čo to bolo, tie vyúčtovacie faktúry. Ale Suma jedna otázka je, že množstvo, koľko tam spotrebuje tej energie. Či je porovnateľné, dajme tomu, s minulým rokom, alebo či sa to líši v spotrebe tej energie, alebo či sa to líši v nejakých položkách finančných. Možno na to si treba dávať pozor a treba povedať kompetentnému kolegovi. Nech sa na to pozrie. Dobre, ak nemáme žiadne otázky, nech sa páči, Peter. Práve sa bavíme, že či je taký problém, aby to prešlo finančnou komisiou. Tým myslím to, že ďalšie zastupiteľstvo je veľmi skoro, alebo teda je relatívne skoro, že či to ponáhla, OK, ak áno, alebo to môžeme prehnať finančnou komisiou. Neviem, či to ponáhla, možno nie, ale, môže sa to... ale čo tým zmeníme? Dobre, no tak budete mať dvakrát informáciu. Nechcem to podceňovať. Nevravím len o tomto, ale je ich tam hodne. Že... Tak to už je na vás, Jaro, do akej miery máte nejakú potrebu urýchlovať tie veci, alebo teda, že aby to prešlo komisiou. Dobre, pozrieme si to. Samozrejme, ak sa bavíme o konkrétnom tomto bode, nie je absolútne problém. Stiahneme to z programu, alebo to neschválime, alebo čo, a dáme to do komisie. Sú to veci, ktoré sú v podstate také, ktoré aj tak sa nezmenia, keď to bude o mesiac schvaľované. Takže hovorím, nechcem podceňovať inštitút komisie. Čiže, Peter, váš návrh bol aký? Teda, že stiahnuť to a presunúť to na... No, v prvom rade to bola otázka, že či sú to veci, ktoré tak ponáhľajú, že nemôžu prejsť tým štandardným procesom. Predsa len je to akože poradný orgán, tá komisia. Ako dobre, ja som jej členom, ja si odpoveď nájdem, ale myslím si, že nie všetci poslanci to môžu takto mať, že okamžite si spravia názor. Nie, myslím, že sa to dá preložiť, áno. Dobre, áno, sú to body, ktoré asi až tak neponáhľajú. Súhlasím, dá sa to posúvať na komisii, aby to išlo, takže tam nie je nič, čo by bolo hajdované. Ak vydržíte teda ešte chvíľu, ja sa pozriem, lebo mám to aj plnenie vlastne, že aká je tam rezerva. Však, áno, že otázka faktu, že aké je fakturovanie, no ale tak keď má odpoveď, že to musí prejsť komisiu. Aha, no tam už bolo mierne prekročené, takže toto súri. Takže na hlas odpoveď poprosím. Áno, takže toto rozpočtové nevydrží do októbra. Čiže ak sa počúvame, podľa kolegu Holotu, toto rozpočtové opatrenie nevydrží do októbra, pretože? Už bol prekročený ten prvok. Dobre, berieme na vedomie tú poznámku, teda čo sa dá, nech fakt ide všetko cez komisie, aby tu nevznikali nejaké dojmy. Ja som sa chcela len spýtať, že prečo to neprešlo komisiou? Lebo keď nemajú na tie energie a majú teda prebytok na tú údržbu, teda aspoň ja to tak chápem, tak nech sa to presunie. Čo tam je, aký problém? Presun musí byť rozpočtové opatrenie. Ako? Presun musí byť rozpočtové opatrenie. Ja viem, ale že prečo to neprešlo komisiou? Že čo tam je, aký problém? Alebo áno, čo, problém prečo? je v tom, že ja som kompletizoval ten materiál a keď som si všimol za kolegov, že vlastne niektoré tie prvky už sú prekročené, preto som aj upozorňoval hneď na začiatku, že vlastne vychádzali sme z monitorovacej správy.
A tam, kde som videl, že to plnenie už je naozaj, že prekročilo 50% alebo dokonca 100% a potrebujem výdavky navýšiť, tak som dal potom svojvoľne návrh na rozpočtové opatrenie, pretože viem, že už v októbri riešiť určité veci by bolo neskoro. A takisto aj v tej príjmovej časti, tak ako som vám hovoril, že to, čo už máme naplnené, ale sú veci, ktoré vlastne súria, no tak... Dobre, ale druhá vec je tá, že pokiaľ kompetentný kolega nezachytí alebo nevie odhadnúť nejakú predikciu a má to v kompetencii, tak je to tiež chyba. Lebo ty si tu asi nie na to, aby si ty zisťoval, čo je prekročené, čo prekročené. Ak máme niekoho, kto v princípe toto má na starosti a nevie si pozrieť teda, že už letíme nad 100%, tak to sú potom legitímne otázky. A môžem, no áno, k tomu, že keď to teraz neschválime, tak ako čo? Oni čo budú? Z čoho to zaplatia? Alebo čo? Tú energiu? No, čo? Tak to posunieme, dostaneme penále nejaké, alebo ja neviem, no tak... No ale viete, ako neviem, kedy prišli tie vyúčtovacie faktúry, tam je zdôraznené, že to boli vyúčtovacie faktúry za rok 2023, boli vo významných sumách, ja som ich osobne nevidel, ale ako pozriem sa na to, kedy ozaj došli, ale možno tu bombardujeme aj neoprávnene akože kolegov, pokiaľ došli naozaj niekedy, ja neviem, v júli. Dobre, zistíme konkrétnu situáciu v tomto prípade, kde sa stala chyba. Ak sa stala, tak sa treba z nej poučiť. Ak sa nestala, sú to takéto ad hoc situácie, tak treba mať odpovede smerom ku kolegom poslancom, teda, že situácia je takáto, došlo to vtedy a už sa to nestihlo, alebo neviem. Len ma treba odpovede. Dobre? Takže teraz sme... Prosím? U hasičov, ale otázka je teda, že toto sťahujeme a dáme to na tú oktobrovú, alebo teda, Jaro, je to také urgentné? Dobre, dám hlasovať. Kto je za? Za čo teraz? Za ten návrh uznesenia, ktorý tam je. Za to, aby sa to presunulo. Za rozpočtové opatrenie. Tu je návrh uznesenia, ktorý máte nasvietený, hej, že schvaľujete rozpočtové opatrenie alebo nie. Takže, tak. Že kto je za? Všetci áno? OK, ďakujem pekne. Ďalšie rozpočtové opatrenie 44. Toto rozpočtové opatrenie, o ňom som už tak ako troška hovoril v úvode, týka sa vyložene len príjmovej časti rozpočtu a niektoré z položiek sú upravované smerom do plusu, niektoré do mínusu, a to z toho dôvodu, ako som vám hovoril, len tuto už ich vidíte úplne konkrétne. Takže ten výnos dane z príjmov ide o mínus 116 000 dolu, daň z nehnuteľností, niektoré položky, ako treba daň z pozemkov, ide o 5200 eur dolu, daň zo stavieb ide hore o 21 400 a tak ďalej. Celková suma tohto rozpočtového opatrenia, ktoré upravuje príjmovú časť, je mínus 155 621 eur. Opakujem ešte raz, vychádzali sme z toho, z údajov, ktoré boli uvedené v monitorovacej správe. Samozrejme, toto rozpočtové opatrenie má vplyv na výslednú časť rozpočtu a ponižuje celkový hospodársky výsledok o 155 000 eur, o 155 621 eur. Toto rozpočtové opatrenie neprešlo finančnou komisiou, ale o týchto položkách sme jednali v hrubých rysoch, v principiálnej úrovni. Takže finančná komisia vlastne je uzrozumená, že úprava tej príjmovej časti bude zrealizovaná, len o konkrétnych sumách sa nehovorilo, takže preto vlastne to ani nevidíte potom uznesenie, alebo teda návrh finančnej komisie. Nech sa páči, Peter. Chcem sa iba informovať, tam bolo myslím, že minus 20 000 na komunálnom odpade. To znamená, že čo sme netrafili počet ľudí, alebo tí ľudia neplatia? Alebo tam si začali uplatňovať, áno, ľudia si začali hromadne uplatňovať, dokonca aj takí, ktorí si doteraz neuplatňovali kadejaké úľavy, takže a bolo toho naozaj požehnanie od samého začiatku roka.
Tie úľavy to je ťažko odhadnúť, že kto si uplatní, kto si neuplatní. Máme ešte nejakú otázku k tomuto? Dobre, tak by sme prešli k hlasovaniu. Dal by som hlasovať, kto je za návrh uznesenia k tomuto bodu. Všetci ste? 7. Richard odišiel. Ďakujem pekne. Poďme k ďalšiemu bodu programu. Rozpočtové 45 upravuje aj príjmy, aj výdavky. Na bežných príjmov je to jedna suma, je to suma 15 984 eur, týka sa úrokov z terminovaných vkladov, to sú tie naše treasury obchody. A túto sumu z časti použijeme na navýšenie výdavkov, ktoré vidíte tuto hore na tabuli. V programe číslo 3, v programe číslo 4, tie jednotlivé položky. Takže neviem, či chcete ako nejakú bližšie, je to tam rozpísané. Celkovo vplyv tohto rozpočtového opatrenia na výsledné rozpočtové hospodárenie je navýšenie celkového rozpočtového hospodárenia o sumu 4018, to znamená príjmy prevyšujú výdavky. Finančná komisia vlastne toto rozpočtové opatrenie nevidela. Nech sa páči. Bolo by možné poslať potom tie veci na finančnú komisiu, iba dodatočne, aby možno poslancov uzrozumeli o nejakom svojom názore? To je prvá otázka. A druhá je taká, že vidím tam úroky na splátku budovy. My sme to zabudli dať do rozpočtu, alebo to zle čítam? Zabudli sme to dať do rozpočtu, áno? OK. Čiže je tu požiadavka poslať to dodatočne, alebo predložiť to na nasledujúcu finančnú komisiu. Hej. A na tú druhú otázku bolo odpovedané. Nech sa páči, sú ešte nejaké otázky? Ak nie, dali by sme hlasovať o uzneseniu k tomuto bodu. Kto je za? Ďakujem pekne. 7 bolo za. Poďme ďalej. 47. Je to rozpočtové opatrenie, ktorým sa upravujú len výdavky a všetky výdavky, ktoré vidíte v tomto rozpočtovom, idú smerom dolu. To znamená, spôsobujú vylepšenie hospodárskeho výsledku o celkovú sumu 22 493 eur. Jednotlivé položky vidíte na tabuli, ak sa chce niekto niečo spýtať, nech sa páči. Sú nejaké otázky k tomuto? Ak nie, poďme hlasovať. Kto je za? 7-krát. Ďakujem pekne. 47. ide o presuny. Rovnaké sumy, vidíte, minus 177 plus 177, alebo to minus 6600 plus 6600. Ide o úpravu položiek. V prvom prípade tých 177 eur policajti potrebujú navýšiť ešte poistenie vozidla, ktoré to poistenie na začiatku roka bolo trochu poddimenzované, takže tam ešte potrebujú sumu 177 eur a týchto 177 eur by išlo z ekonomickej klasifikácii 634, ale z programu 3, to znamená, že my ako mestský úrad presúvame túto položku na 5 jednotku na mestskú políciu a potom mestská polícia presúva sumu 6600 eur z ekonomickej klasifikácii 632 voda, elektrika, plyn na ekonomickú klasifikáciu 637 všeobecné služby. A dôvodom je, že vlastne mestská polícia sídli v budove
Technotúru a Technotúr vystavuje faktúru nie zvlášť za plyn, za vodu a tak ďalej. Oni poskytujú ešte aj rôzne iné služby, takže vlastne tá faktúra príde v jednom celku a aby sme zosúladili stav v účtovníctve so stavom v rozpočtovníctve, tak preto presúvame z tejto ekonomickej klasifikácie 632 na ekonomickú klasifikáciu 637 vlastne tých 6600, aj keď sa jedná o energie, ale presúvame to vlastne na služby, aby sme to zosúladili s účtovníctvom. Samozrejme, keď ide o presuny v rovnakých sumách, toto rozpočtové nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie, takže záleží od vás, či schválite, či nie. Máme k tomu nejaký dovetok, otázku? Ak nie, dal by som hlasovať, kto je za. Všetci. Ďakujem pekne, schválené. Rozpočtové 48. Ide o navýšenie aj príjmov, aj výdavkov o rovnakú sumu 600 eur. Ide vlastne o, nazvem to nejaký spôsob grantu. Bude nejaká, v septembri má byť nejaká akcia pre postihnuté deti. Už bola, dokonca áno. A tie faktúrky, ktoré prídu, tak nám slúbil vlastne Trenčiansky samosprávny kraj, že nám zrefunduje vo výške 600 eur. Dobre, takže vidíte tam, na aký program to ide a vlastne na akej strane príjmov sa navyšuje tých 600 eur. Keďže ide aj na strane príjmov, aj na strane výdavkov o navýšenie rovnakej sumy, tak rozpočtové opatrenie nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie. Skúsme používať výraz znevýhodnené deti, nie postihnuté. Áno, ospravedlňujem sa. A máme k tomu niečo? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za. 7, všetci. Ďakujem. 49, je to vlastne storno rozpočtového opatrenia číslo 38, ktoré ste schvaľovali na mimoriadnom zastupiteľstve. Projekt vzdelávania pod názvom Podpora rozvoja zručnosti zamestnancov odsúhlasený nebol, takže na tom príslušnom riadku pod programu 15.2 uvidíte 0, pretože tam je plus 21 600 a zároveň minus 21 600. To je celé. Ja treba ospravedlniť trošku, lebo sme vás naháňali z hľadiska mimoriadneho zastupiteľstva, ale nebolo to v našich rukách. V princípe to, čo sme tu nadeklarovali, že to schvaľovanie trvalo dlho, nepochopiteľné, to je tá byrokracia, ten štátny moloch, kým sa oni rozhýbu a kým povedia áno, nie, tak im trvalo koľko? 3 mesiace. Takže srdečný pozdrav na príslušné miesta, vám sa ospravedlňujem, že sme vás naháňali a skúsme hlasovať, kto je za. Ďakujem pekne. 50 rozpočtové opatrenie týka sa škôl, navyšujú sumu 17 788 eur na strane príjmov, na strane výdavkov. Konkrétne táto suma a toto rozpočtové opatrenie sa týka materskej školy a CVČ. Dôvodovú správu tam máte uvedenú. Myslím si, že tu nie je treba nejako rozvíjať. Máme nejaké otázky k tomu? Ak nie, poďme hlasovať. Kto je za? Všetci sme? Ruky hore. Dajte ich píšte, lebo kolegyne to zapisujú, aby vás videli. Ďakujem pekne. Poďme ďalej. 51, toto isté na strane príjmov 2202, na strane výdavkov 2202 eur. Týka sa to CVČ. Na tabuli máte rozpísané vlastne o čo ide. Vplyv na rozpočet žiadny. Ak nemáme otázky, opäť poďme hlasovať. Kto je za? Všetci, ďakujem pekne. 52 ide o presuny, ktoré nemajú vplyv znova na rozpočtové hospodárenie. Toto rozpočtové sa týka škôl, konkrétne CVČ. A presúvame z položky 9, alebo presúvajú z položky 9.1 v rámci prvku 942 a ekonomickej klasifikácii 630 na 640 sumu 949 eur a potom v prvku 963
ekonomická klasifikácia 630, presúvajú 188 eur na prvok 961, ekonomická klasifikácia 717, sumu 188 eur. O tej sume 188 eur vám viem povedať sleku hneď. V podstate vy ste kedysi odsúhlasovali použitie rezervného fondu na opravu strechy CVČ, ale im tam ešte 188 eur chýbalo, tak si ich presúvajú vlastne z toho vlastného prvku. Keďže ide na strane, keďže ide o rovnaké sumy presunované, tak nemá vplyv na výsledné rozpočtové hospodárenie, toto rozpočtové opatrenie. Všetko, áno? Áno. Môžeme hlasovať? Kto je za? Všetci, ďakujem pekne. Posledné rozpočtové opatrenie znova školy, ide konkrétne o základnú školu, kde vidíte úpravu príjmov a potom aj, úpravu výdavkov a potom je tam vlastne aj úprava príjmov. Toto rozpočtové opatrenie nie je tak konštruované, že by boli príjmy sčítané zvlášť, výdavky zvlášť, ale vlastne v tej stati dopad na rozpočet tam vidíte, že úprava týchto jednotlivých položiek, ako na strane príjmov, tak na strane výdavkov, má celkový dopad na rozpočtové hospodárenie ako do plusu, áno, takže celkovo navyšuje rozpočtové hospodárenie o sumu 77 125 eur. Všetko. Ďakujem, nech sa páči. Otázky nejaké. Ak nemáme, poďme hlasovať. Kto je za? Ďakujem pekne. Všetci 7. Schválené. K tomuto bodu, Jaro, je to všetko? Áno. Dobre, ďakujem pekne. Čiže bol podprogramu číslo 7 a prešli by sme k bodu číslo 8, to je vyhodnotenie plnenia rozpočtu mesta Stará Turá k 30.6.24 a monitorovacia správa k programovému rozpočtu. Nech sa páči. Ďakujem znova za slovo. Ja by som poprosil, aby sme hneď prešli vlastne na tú tabuľku, kde je zhrnutý rozpočet. Kým sa tam dostaneme, tak vám poviem, že vlastne to výsledné rozpočtové hospodárenie, ktoré za chvíľku uvidíte, vo výške, teda takto, hovoríme o plnení k 36. tohto roku a k 36. tohto roku sme dosiahli výsledný rozpočet v sume 1 217 434 eur. Samozrejme, tento hospodársky výsledok nie je reálny. Dobre, tí, čo sú účtovníci, dobre vedia prečo, pretože pol rok sa nedá uzavrieť rovnako ako koniec roka. To znamená, máme rôzne účtovné prípady k tomu pol roku, ktoré nie sú uzavreté, rôzne dotácie, ktoré sa presúvajú a ich výdavky nie sú ešte zrealizované. Takže je to vlastne len nejaké orientačné číslo, ale ten posledný stĺpec, kde sa uvádzajú percentá, tak to je, si myslím, zmyslom tej monitorovacej a hodnotiacej správy. To znamená, že v príjmoch, pokiaľ máme niekde nejaké položky, alebo takto, venovali sme sa hlavne takým položkám v príjmovej časti, kde plnenie je menšie ako 50% a vo výdavkovej časti väčšie ako 50%. A tam, kde už boli vyložené extrémy, tak tam sme analyzovali prečo. A výsledkom vlastne potom tých analýz je, že sme pripravili 6. zmenu rozpočtu, ktorá vlastne vyplývala z prehodnotenia týchto čísiel. Ja už som vám tak zhruba povedal, vlastne v tej príjmovej časti, takto v bežnom rozpočte vykazujeme výsledok hospodárenia 637 423 eur, v kapitálovej 1 670 112 a vo finančných operáciách mínus 1 137 207. Prepáčte, ja hovorím tie časy, ja hovorím zo zlých stĺpcov. Ešte raz.
Bežný rozpočet 1 165 895 eur, kapitálový je mínusový 301 695 a finančné operácie plusové 353 234 eur. Tá číselná časť, myslím si, že nemá teraz zmysel chodiť po jednotlivých položkách, určite ste si to prešli, ale skutočne tie rozdiely, o ktorých som vám teraz hovoril, to znamená, že to plnenie v príjmovej časti, pokiaľ je menej ako 50% a vo výdavkovej časti zasa sú tie výdavky prekročené o viac ako 50%, tak sme sa fakt snažili okomentovať. Všetko je to v tej textovej časti, ktorá má x strán. Je to rozsiahly dokument, takže myslím, že nemá zmysel to nejako teraz rozoberať. Ak by ste mali nejaké otázky, skôr sa venujeme odpovediam na vaše otázky. Navrhujem. Nech sa páči. Ak nemáme žiadne otázky, o komisiách si hovoril? Nie, pardon. Tento dokument prešiel finančnou komisiou a finančná komisia odporúča zobrať na vedomie tento dokument. Dobre, ak nie sú žiadne otázky, tak by som dal hlasovať a návrh uznesenia, ktorý vidíte. Kto je za? Ďakujem pekne. 7 bolo za. Zobrali sme na vedomie. Čo tam ešte máme, Jaro? Dúbne všetko. Dúfam, dnes už. Dobre, vďaka veľká. Ja možno k tým financiám ešte poviem jednu vec. Myslím, že včera mala byť zverejnená septembrová daňová prognóza, nebola. Čaká sa na ňu, čo je tiež signifikantné v tomto marazme, ktorý teraz je. A otázka ďalších vecí, ktoré sa týkajú financií. Dnes prebehla takisto informácia, nie je to otázka tohto roku, ale šťastie áno, ZMOS, i keď nie sme členmi veľkého ZMOSu, a nesúhlasí s tými konsolidačnými opatreniami, ktoré vláda pripravila, pretože idú fakt na úkor ľudí a idú na úkor samospráv takisto. To znamená, to sa nevylučuje, to sa skôr potenciuje. Takže ZMOS povedal jednoznačne odmietavé stanovisko, že nesúhlasí s takto nastavenou konsolidáciou. Tá hlavná výčitka, a vy už všetci dobre viete, je to, že vláda na sebe vôbec nešetrí a nešetrí ani na štáte ako takom. Všetko sa prenáša v podstate na iné subjekty. Výdavky tej verejnej sféry alebo štátnej sféry sú takmer nedotknuté, takže ešte bude možno veselo a nebude to rúžové vôbec do tej najbližšej budúcnosti. Vraví sa, že viac menej budeme údržbári ako nejakí rozvíjači týchto území samosprávnych alebo samosprávnych území alebo regionálnych. Dobre, ja by som možno prešiel k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. Vyhodnotenie plnenia rozpočtu technické služby 30.6.2024. Peter, nech sa páči, poď nám povedať ty, ako vidíš ten svet z svojho pohľadu. Ďakujem za slovo, takže dovolte mne, aby som v krátkosti zhrnul alebo povedal niečo o hospodárení technických služieb 30.6. tohoto roku. Tak ako bolo povedané aj môjim predchodcom pánom inžinierom Holotom, jedná sa vlastne len o nejaké orientačné, keďže 36. vlastne veľa vecí
rozbehnutých, nedokončených a tak ďalej. Takže k tomu 36., ak porovnáme celkové predpokladané výdavky, bežné aj kapitálové, ktoré boli schválené v rozpočte na rok 2024 so skutočnými výdavkami za 1,624, tak zistíme, že bolo vlastne plnenie, respektíve čerpanie rozpočtu na rok 2024 na 43,52%, čo znamená v absolútnych číslach úsporu, respektíve kladné hospodárenie vo výške nejakých 108 000 eur. V bežných výdavkoch tieto boli čerpané na 44%. Došlo v niektorých riadkoch rozpočtu aj prečerpaniu, respektíve prekročeniu rozpočtu. Jedná sa o výdavky za služby na programe 6, čiže odpadové hospodárstvo, na programe číslo 7 komunikácia, na programe 12 prostredie pre život. V programe 6 ide hlavne o zvýšené výdavky na opravy techniky, ďalej na energetické zhodnotenie odpadových plastov, čiže tie, ktoré sa vytriedia a ďalej sa nedajú recyklovať, tak sa zhodnocujú energeticky, čiže spalovni. A za toto teda musíme zaplatiť a tam sú prekročené výdavky, keďže sme mali viac týchto odpadových plastov, ako bolo pôvodne počítané. V programe 7 sú výdavky vyššie v prvku 7.1.1 letná údržba komunikácií, kde sa jedná najmä o odvod dažďových vôd, za ktoré teda samozrejme platíme. V programe 12 sa jedná hlavne o zvýšenie výdavkov na opravy a náhradné diely na techniku teda, ktorá slúži na údržbu zelene, čiže kosačky. Na druhej strane u väčšiny programov, respektíve prvkov, došlo k nedočerpaniu výdavkov, hlavne v programu číslo 5, bezpečnosť, práva a poriadok, čiže tam sa jednalo o úsporu na elektrickej energii. V prvom polroku nám boli hviezdy naklonené, respektíve burza a ceny v prvom polroku boli nižšie, ako boli predpokladané, preto došlo k úspore skoro polovicu vlastne tých poloročných výdavkov, ktoré boli plánované na elektriku, keďže sme prešli na burzové ceny elektriky, takže došlo k úspore na tomto prvku. Ďalej teda vplyvom pozitívneho vývoja cien pohonných hmôt, ale aj teda úsporám, ktoré boli vo výške zhruba 1700 litrov nafty sme minule menej ako v roku predtým za toto porovnávané obdobie, čiže tam došlo k úsporám a takisto aj vo výdavkoch na mzdy, keďže niekoľko pracovníkov nám dlhodobo bolo na PN-kách, čiže sme ušetrili na mzdových výdavkoch. Celkovo teda to bolo to pozitívne hospodárenie vo výške 108 000. Kapitálové výdavky neboli čerpané k 36. vôbec preto, lebo tieto boli plánované v podstate vo výške 20 000 eur len v prípade nejakých havárií alebo podobných vecí. Tieto sa neudiali, čiže kapitálové výdavky na hlavne teda komunikácie čerpané neboli. Príjmy boli plnené celkovo na 49,93%, pričom boli krátené transfer z mesta o nejakých 2600 eur na základe rozpočtového opatrenia číslo 1, 2024, myslím tým rozpočtové opatrenie technických služieb. Vlastné príjmy boli plnené na 50,04%, čiže vo výške 160 000 eur. Celkovo sme mali plánované, alebo máme plánované vlastné príjmy vo výške 320, čiže v pol roku to bolo presne tých 50% takmer. Okrem toho teda máme ešte príjmy z nejakého vlastného podnikania, alebo z podnikania. Tieto boli vo výške 37 000, čiže tržby boli z podnikania 37 691 a s nákladmi 13 330 eur. Tieto usporené prostriedky chceme okrem iného teda použiť v druhom polroku hlavne, a už sme aj vlastne použili, vo výške 5500 eur na opravu komunikácií, tých myslené teraz cesty na Kopaniciach, preto lebo tie boli vlastne tie najhoršie úseky sa polepili tou tryskovou metodou, ktorá vlastne pri zostavovaní rozpočtu bola škrknutá celkom, takže aspoň niečo sme ako keby polepili tie najhoršie úseky, ktoré boli. Jednalo sa hlavne o súž Lazy, niečo na Dubrave, na Hnilíkoch a vlastne Linka, kde boli najväčšie výtlky, to znamená
trasa autobusu zo Starej Turej na Černochov vrch, čiže cez Drgonovú dolinu a potom aj cesta okolo Dubníka, tam boli také úseky, ktoré sa zrepasovali v tých najhorších častiach. Čiže na toto sme použili časť tých usporených prostriedkov, ktoré teda neboli rozpočtované na tento účel a časť by sme chceli ešte použiť teda na zakúpenie vozidla, ktoré používame na rozvoz pracovníkov po meste, keď robia činnosti rôzne opravy alebo úpravu zelenia a tak ďalej. Jedno z tých aut, ktoré sme mali, sa rozsypalo úplne a potrebujeme nejaké, takže kupujeme ho v hodnote zhruba 8 až 10 tisíc ako sekač v bazáre. Čiže to je asi tak všetko, čo by som k tomu povedal. Ak máte otázky, nech sa páči. Na finančnej komisii vlastne bolo odporúčené zobrať na vedomie túto správu. Ďakujem pekne, nech sa páči. Chceme sa niečo spýtať. Ak nie, tak poďme hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Ďakujem pekne všetci. Peter, ďakujem veľká. A prešli by sme k bodu číslo 10, a to je vyhodnotenie plnenia programového rozpočtu Dom kultúry Javorina k 30.6.24. Júka, poď. Dom kultúry počas celého polroka maximálne úsporne nakladal s finančnými prostriedkami. Okrem zdrojov od zriaďovateľa a vlastných príjmov sme sa snažili získať i financie z iných zdrojov, či už zapájaním sa do rôznych výziev alebo od podnikateľských subjektov. Pri plnení rozpočtu sme vychádzali najmä z plánu kultúrnych a spoločenských podujatí a z potrieb na prevádzku Domu kultúry, knižnice, múzea, informačnej kancelárie a takisto sem patrilo vydávanie staroturianského spravodajcu. Čo sa týka celkového plnenia rozpočtu, to hodnotíme ako priaznivé, nakoľko sa nám podarilo vlastné príjmy plniť na 82%. Takéto pozitívne plnenie bohužiaľ už nemôžeme očakávať v druhom polroku, keďže k takémuto peknému číslu nám dopomohlo najmä organizovanie úspešného staroturianského jarmoku a takúto ziskovú veľkú akciu už v druhom polroku mať nebudeme. A navyše už každoročne v prvom polroku sa koná viacero ziskových večerných podujatí ako v druhom polroku a navyše napríklad teraz v októbri nám agentúra zrušila večerné predstavenie a náhradu, ktorú máme, bohužiaľ už nebude taká zaujímavá, ako malo byť toto Pražské divadlo. Takže tie vlastné príjmy určite už v takej výške nebudú. Čo sa týka výdavkov, tie plníme na 57%. Tu by som tiež zopakovala ako moji predchodcovia, že tieto percentá sú len orientačne, lebo u nás napríklad tiež nedobehli všetky faktúry za prvý polrok, boli hradené až v júli, takže preto hovorím, že percentá sú orientačné. Od 1. júna sme obsadili jeden priestor na druhom poschodí, ktorý sme teda dlhodobo vykazovali ako nevyužitý a viackrát sme ho ponúkali v obchodnej súťaži, čo sme teda radi. Ale na druhej strane nám z toho vyplýva povinnosť, že musíme sprevádzkovať sociálne zariadenie, ktoré máme na druhom poschodí a to bolo dlhodobo niekoľko rokov, takmer 10 ročí mimo prevádzky.
Takže finančné prostriedky, ktoré boli získané na Staroturianskom jarmoku, použijeme na rekonštrukciu tohto sociálneho zariadenia a to bude predmetom rozpočtového opatrenia na ďalšom zastupiteľstve. K tým podujatiam ešte teda poviem, že viacero akcií sa nám podarilo zorganizovať nad rámec plánu, napríklad Cesta rozprávkovým lesom, Envirofest. Tieto dve akcie boli v plnej výške hradené z cudzích zdrojov, bola to dotácia TSK, nadácia Život, alebo od sponzorov sme získali prostriedky. To je z mojej strany asi všetko, ak máte otázky. Tak, ak nemá nikto otázky? Čiže stanovisko Komisia pre ekonomiku majetok odporúča zobrať na vedomie. Kto je za takýto návrh uznesenia? Dobre, všetci. Dobre. Ja by som to nemala, ale... Ďalším bodom teda bude návrh na schválenie dotácií športovým klubom pôsobiacim v meste Stará Turá na prvú časť sezóny 24-25. Mirko, poprosím ťa. Dobrý deň, prajem. Ja to prebehnem asi veľmi rýchlo. Materiál ste obdržali, tak len vypichnem tie veci, ktoré sú dôležité. V súlade s paragrafom 5 Všeobecné záväzného nariadenia číslo 3/2023 o dotácii na podporu športu v meste Stará Turá predložil 7 žiadateľov do 30. júna svoje žiadosti o dotáciu písomnou i elektronickou formou na obdobie teda od 1. septembra do 31. augusta 2025. A táto dotácia bude vždy rozdelená na dve časti, na prvú a druhú časť sezóny. Kontrola všetkých žiadostí sa uskutočnila v mesiaci august a koordinátor športových dotácií, referent oddelenia spoločenských služieb spolu s vedúcim ekonomiky a majetku mesta i zástupcom primátora kontrolovali tieto náležitosti, ktoré mali obsahovať žiadosti. Následne sme pristúpili k bodovému hodnoteniu jednotlivých žiadateľov a pri bodovom hodnotení sa zohľadňovali kvantitatívne a kvalitatívne ukazovatele. Na prvú časť sezóny 2024-2025 bolo možné žiadateľom rozdeliť celkovú dotáciu vo výške 32 000. A vlastne pridelená dotácia pre jednotlivých žiadateľov je prehľadne zoradená v tabuľke, kde ju môžete vidieť, kde sú jednotliví žiadatelia. K tomu asi, ak by boli otázky, tak sa môžete pýtať. A na záver by som asi len poďakoval pánovi poslancovi Gondárovi, ktorý tu teda dneska nie je, spravil takú prepočtovú tabuľku, čo nám výrazne urýchlilo tieto dotácie prepočítať a vlastne aj tú metodiku tam zapracovať celkovo. Takže keď podali elektronickú žiadosť, tak viac menej nám to hneď, dá sa povedať, tabuľka vyhodila. Toľko asi z mojej strany. Ďakujem pekne, nech sa páči, sú nejaké otázky? Ak nie, poďme hlasovať, kto je za návrh uznesenia. Myslím, že všetci. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalší bod programu je bod číslo 12. Návrh plánu strategických priorít mesta Stará Turá. Peter, chcete to ísť odprezentovať? Poďte k tomu povedať zo pár slov. Dobre, v zásade s tým nebudem zdržovať, nie je to nič nové, je to to, čo sme pri schvaľovaní strategického fondu mali zotriedené. V tom štatúte fondu bolo napísané, že do konca tohto mesiaca by sme mali schváliť tie priority, tak sme tam presne ten stav, ktorý tam bol v tom dátume schvaľovania fondu, nechali. A Jakub k tomu dal ten popis. Je to vlastne to isté, len sme sa zaviazali teda, že k tomuto dátumu, alebo teda ku koncu mesiaca to bude schválené. Keď už tam budú nejaké peniaze, čo typujem, že bude so schvaľovaním rozpočtu, respektíve predajom nejakého majetku, tak myslím, že
nazvem to hra s tým, že čo sú naozaj tie priority a ako ich ešte preusporiadáme, tak vtedy začne byť taká zaujímavejšia a asi nad tým strávime viacej času. Toto je presne kópia toho, čo bolo pri schvaľovaní toho fondu. OK, ďakujem pekne. Nech sa páči. Ak sú nejaké otázky. Ak nemáme, tak poďme hlasovať, kto je za. Asi všetci, nevidím to presne. Ríško není. Richard. Tak potom, kto je proti, kto sa zdržal hlasovania, čiže jeden, pardon, som si nevšimol. Ďakujem pekne, aj tento bod programu sme schválili. Pôjdeme na bod číslo 13. Projekt inštalácie fotovoltického zariadenia v areáli MŠA za účelom zníženia nákladov na energie. Ja som myslel, že tu bude pán poslanec Gondár, ktorý to odprezentuje. A ak ste si čítali v podstate materiály, tak princíp je ten, že vlastne MŠA, čiže Mestský športový areál, spoločnosť Mestský športový areál, sa snaží riešiť tú energetickú situáciu tým, že by namontovala na strechu športovej haly na štadióne fotovoltické články. Má to racionálny dôvod, a to taký, že vlastne do budúcna by sa podstatnejšie možno šetrila elektrická energia a tým pádom aj financie mesta ako takého. Vychádzalo sa z nejakého návrhu. Pre tento rok bolo pre MŠA schválených 100 000 eur. Ku koncu minulého mesiaca mali nejakých 60% takmer vyčerpaných, ale teda deklarujú, že nebudú čerpať celých 100 000 eur, že by niečo ušetrili. Takže dali návrh, aby táto čiastka, ktorú ušetria z tej dotácie, bola vlastne presmerovaná na vlastne financovanie tých fotovoltických článkov, s tým, že by sa takáto istá suma vlastne, alebo podobná suma presunula na budúci rok. A tá návratnosť bola asi 2-3 rokov a potom by vlastne bola nejaká permanentná úspora elektrickej energie. Čiže je to racionálny spôsob, ako znižovať tie náklady na energie. Prešlo to cez komisiu ekonomickú, ktorá vlastne dala vyjadrenie, že s tým súhlasí a odporúča vlastne schváliť tento zámer a tento bod. Máme nejaké otázky k tomuto? Opýtajte sa, nahlas. Ja sa chcem spýtať to vlastne z tých 100 000, v podstate čo ušetrili, tak pôjde to na to, hej? Áno. Není to navýšenie, je to len... Nie, dobre. Tých 100 000, ktorý je tam alokovaných pre tento rok, sa nebude navyšovať, skôr naopak. Oni nevyčerpajú celú čiastku, nemusia ju potom vrácať do rozpočtu, lebo je to vlastne nejak alokované alebo účelovo viazané a to by sa využilo v podstate na tú, ako časť tej splátky na tú fotovoltiku. Čiže nás to tento rok vlastne nebude v tomto smere stať nič. Dobre? Akou formou sa to bude riešiť? Či znížením straty? Ešte tu mám od kolegyne poznámku, že bola diskusia na tej finančnej komisii, že akou formou sa to bude riešiť. Takže tým, že sú tam vlastne každý rok nejaké straty, tak vlastne by sa išlo teda, že umenšovaním tých strát cez tie splátky. Čiže to je len informácia. Čiže toto je informácia pre vás a aby ste mali tá vedomosť, že 100 000 eur sa neminie všetky na energie, ale vlastne budeme z toho financovať časť tých fotovoltických článkov, ktoré majú ísť na tú strechu. Všetci dobre vieme, že v podstate šport ako taký, vrátane kultúry, vrátane všetkých týchto terciálnych sfér, ako sa hovorí, majú v zmysle celého toho finančného podhubia alebo tej nedostatočnosti, ako sa hovorí na kahánku, že to bude vždy ťažšie a ťažšie. Takže si myslím, že toto je jeden racionálny krok, ktorý vlastne môže pomôcť odľahčiť rozpočet nielen samotného športu MŠA, ale vlastne aj mesta ako takého. Takže ak máme nejaké otázky, sem s nimi, ak nie, tak by sme prešli na ďalší bod.
A to je zmena komisii pri mestskom zastupiteľstve. Čože? Tam sa že vraj nehlasuje. Nemáme uznesenie. Je to vlastne informácia pre vás, že ako je to nastavené, akým mechanizmom sa to bude vlastne financovať. Zmena komisii pri mestskom zastupiteľstve mesta Stará Turá. Erika, poviete vy k tomu niečo? Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Je to vlastne doplnenie pani Michalcovej za člena komisie, pretože pani Michalcová prešla matrikárskymi skúškami a je pre nás ako pre komisiu je tiež výhodné, keď je matrikárka tiež členom komisie, tak ono je to vlastne iba kvôli tomuto organizačnému, aby sme ju vlastne mali aj ako zástupkyňu matrikárky, aj ako členku komisie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čo k tomu dodať? Ak máme nejaké otázky, pýtajme sa. Ak nemáme, tak poďme hlasovať za návrh uznesenia. O návrhu teda uznesenia. Kto je za? Jednohlasne. Ďakujem pekne. Schválené, čiže Aďa sa stala členkou komisie z POZu. A poďme k bodu číslo 15. To je bod, ktorý sa nazýva interpelácie poslancov. Nech sa páči, to je priestor pre vás. Dobre, ak nemáme žiadne otázky, nebudeme to zdržovať a naťahovať. Ďakujem za vašu účasť, za vaše hlasovanie a stretneme sa 23 na zastupiteľstvo, ale predtým na komisiách podľa jednotlivých agent. Takže ďakujem veľká ešte raz. Pekný večer vám prajem. Dovidenia.